Tak, poďme. Posledný let, ak sa nemýlim. A samozrejme, že tam Danik doletí raketoplánom, ktorý neviem, odkiaľ nabral, keď sme museli s doletým výťahom. Tu je ako Uber, alebo čo? Akurát on má Uber. Ajajaj. Bol by som rád, keby sa mi netresla obrazovka. Samozrejme, že musela prežiť. Úžasné. On proste počká. Aha. Ja to tu odblokávam pre nič, za nič proste. Oh! Tak ty chceš takto ty previznúcený, dobre. Dobre. Kľúci! Veď je to zbytočné. Dobre, ja ich obídem. Tak, poďte. Fallback? Žiadne fallback nebude, lebo ja som za vami. Ty, aká hromada. Jak ich tá zbraň proste rozsekáva. Ty, aké barikády si doniesli, chlapci. To je milé. A všimol som si jeden taký neduch tejto kapitoly. Ideme tady to už dvakrát, trikrát. Oh. Wow. Okay, now what? 3 receptacles, 3 statues, 3 markings. Jaj. Takže toto treba... Ty si vezmi tú sochu vľavo, ja pôjdem tej soche vpravo, aby sme to doniesli naraz. Pa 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 pa. Aha! Nepriatelia? Aj u teba? Áno, aj sebevrah tu je. Ó, sebevrah nemá šancu. Ale technicky, že by som si na to namontoval hento, granatomet a hento. By som mal svojho little frienda. No vidíš. Ako tam hodil tú súčiastku. Čo keby sa to rozbije? To sa dolepí. Tio, to by bol, že alternatívny koniec hry. Rozbili ste súčiastku. Okej. To je mimozemský jazyk, či to je vole zvuk, čo robia to vole ryby, keď sa pária? Čože? Tak to aj tak si nie. O nie, my nemôžeme ísť proste normálnym výťahom, že? My musíme liesť. Pochrumal si si koleno, ty si ty vole inteligenc. No vedec, vieš. Tak ty mal obediť, tak dávalo. Proste je to vedec, toho nezaujíma, čo sa deje naokolo, keď skúma. Tak, poďme! Oh no. Jaj. Tam by sme asi nemali byť, čo? Oh, okej. Uinstall. Toto bude nebezpečné. Aha. Nechcem byť zlý, ale toto trošku nevychádza. Okej. Dobre, na stôl neuhodí. Našťastie na stôl len uhodí. Kde to teraz je? Vľavo? Á, hej. To asi nestíhame, čo? Á! Ty si to stihol, super! Hej, co sta... To sa robíš, prdel som ja. Dobre, tak idem.
Pomaly, ale jestli tam budeme. Oh no. Dobrá práca. Ale tak choďte. Som za tebou asi 20 metrov. Už to nejako skončilo, zrazu keď si prešiel nejakú hranicu. Ako to, že som tady? Hezky. Á, dobre, zase som zachránil situáciu. No, akože už mi tam nič nehrozilo, ale... Dobre, zachránil si. Ou. Ok, prečo si musel dať dole tú bundu, ty uchylák jeden? Ona ju mala dole, podľa mňa predtým. To je ale typek, drží ty vole v jednej ruke, ty vole samopal. Tak ho zastrel, ty vole. A nevypne ho. John, nerob to. Chytiť ju do ruk môže len jeden. A potom druhý môže začať strieľať do ňoho. Akože je pravda, teraz mohol niekto strieľať. Ahoj, oh, zlatičko. No. Kraken. Dobre, teraz to vytiahni odtiaľ. Strel ho a vytiahni to odtiaľ. Nie. Na toto nemáme čas! Dobre, Izak, ja viem, že je v tielku a... OK, ale... Sú pohodlnejšie miesta. I turned my back on the world because I was afraid of what needed to be done. Ellie. Spojenie prerušené to celkom ako ruší tú cutscénu. Našťastie som v nej nič také nemal ešte. Chceš dávať tú fotku? Aha, dobre. Už som si myslel, že to je fotka jej samej, okej, okay, fajn. No, konečne! Bravo, poďme zničiť svet. To vie, možno keď skript povie. Tak. Uh-oh. Ako rýchlo stihla vyletieť. Poď sem, ty kódex. Ja ťa prenastavím. Tak nie. Si pripravený, Observer? Veľké finále. Oh, a jedno veľké monštrum na zabitie. Kapitola 19. Konce. Vír zjednocení. Dobre, počkaj. Dobre, fajn. Ty si teraz pekne pokazil náladu. Dobre, som si myslel, že to môžem plesť robotka, ale nekoná sa. Už nemáš kde robotkou plieskať. Už iba bežíme! Je, ako sa to pekne rozpadá, aby sme mali cestu. Oh, markery. To je ten soundtrack, čo som používal na to intro. Však to je ten soundtrack na to intro, čo som používal, ty kokos. No vidíš. Vidíš, ako ťa EA potešilo takto na záver. Tento soundtrack by sa hodil, že keď proste tento ideš rýchlo kúpiť rožky do kopy jednoty. Tak si to púšťaj. Daj si do mobilu a choď. Oh no, nekromor. Za tebou, bacha. Netrafí ma. Ja mám Observera, ktorý ma chráni. Aha. Myslím, že s nám stačí bežať teraz. Ale, ajaj. Tie krásne noty v tomhle soundtracku.
Dobre, ja viem. Au. A tak ideme? A ešte hitnú nekromorfovia na rozlúčku. Ideme lítať. A už asi už môžeme reálne zomrieť. O nie. OK. Wow. No. O. O. Akože je to pekne atmosférické ten záver. Dobre, skoro som sa tomu nevyhol. A šup gebulou do snehu. A pokračuje soundtrack tvoj obľúbený. Te rožky a stejky musíme dostať. Hlavne tie stejky. Poď to prdele. Charlieho denník! Už sme tam, vidíme ten stôl, rožky na stole, stejky, omáčky, už len sa k tomu dostať. Poďme na to! Jo, ako tým plieska. Už tam budeme. Už len kúsok. Te stejky chceme. Sme hladní. Dobre. No kde je tá potvora? Ktorá chce stejky len pre seba. Vlastne sme zabudli, že Danik už je mŕtvy, čo? No hej, tak... To si ho má pamätať. No veď to, nebol zaujímavý. Ou. Oh. Posledný workbench. No iste. Ale kde to má nabíjanie, že to funguje ako ten obchod? OK, nejaké Víš veci to? Na odovzdanie. Prám si spovolí do frienda. Tak, poďme na to. OK. Mám poškodenú helmu, Mikelu! Tá helma stála veľa. Ty, aké krvavé pod očami má aj... Oh no! To je kráska v pozadí, čo povieš, Observer? Pristávacia platforma Ishimori. Oh! OK! To bolo tesné. Aha. Ďalšia pristávacia platforma Ishimori. Si pripravený na boj s mesiacom? Au. Oh. 2 hours later. Aj keď nechápem, ako ten stroj funguje. Oh, my sme už tady. Čo? Očko! Oh, no. Sauron, zmotnený. To sú oči ako tie žaby v Dark Souls. No hej, to je iba si vyskovia. O ne, daj to sem! To daj sem! To nie je tvoje, to je moje! Daj to sem! Ty jo, aký frajer, Isaac. Okej. No jo, ideme házať markery. Markerovia, no. Ja ženou nemám. Oh-oh. Marker, ku mne. Tak si hoď do očička, keď sa otočí. Keď musíš vydržať. Ja ťa zatiaľ budem kryť. No veď, otoč sa, prosím. Alebo musí otvoriť tie oči, teraz neviem. Man, watch
Ale... Ako, no kde sú? Hnusné spojenie, nerob. Aha, dobre, nech kromorfové sa prepadajú hantu zemou. Tak, poď, observer. No, pohni. Tyjo, to je fešák. Pozdoročko, tak. Sprav kukuč. Mám ťa pokrytého, observer, neboj. Niečo robné. Tam máš očičko. A. Už sa priprav, čo skoro to bude. Ja potrebujem... Marker. Jeden vľavo. No poď už sa otoč. Netrafil som pekla. Rýchlo, dajte mi ďalší. Podajte mi ďalší. Vľavo, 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 vľavo. OK. Veď kýčo. Internet. Neštví. Oh yeah. To je ono. 2-1 ostáva. Teraz myslím, že musíme zase chvíľku vydržať, takže nemusíš kempovať. Okej. O nie. Wow. Čo? Jo, ďalšie sa má v ťahu. Dobre, a už len vydržať. Ej, a tá chápadla na nebacha spône. No treba byť uprostred, lebo oni ničia tú plochu okolo nás. V rozstreli mu treba tá chápadla. Aby to nezničil celé. Okej. A ideme na to. Adilka. A sme ďalej. A už sa bude blížiť s očičkom. Jo, Isaac aký je krvavý. Poď ešte. No poď. Ešte trošku. No poď. Yes! Sparta! Stiel do hlavy pali na fejtlu. Je mŕtvy? Ešte nie. Chce zjesť ten stroj. Titi. Ideme na to! Daj mi to! Asi mi musíš pomôcť! Poď sem! Pusti to! Oh yeah! Oh yeah, use the force, Anakin! Na veľkosti nezáleží, ako hovorí Yoda. Yoda je celkom dvojzmyselný, hej. Ajaj, ešte čo nás čaká? Ešte musíme niečo spraviť, že? Á, iba dobehnúť, okej. Okay. Poď to, Ečko! Ako si tam hore? Ja neviem. Takže toto je to, hej? Vyťaľ kódex.
Ty jo, aká krvavá rana. Ale celkom hlbokú máš. Ja nemám ani nové jazvy, ty kokos. Oh. Ne. Carver, kde si? Hlavne to nestrať. Ty previd, hlavne to nestrať. Už je to jedno. Moj inteligent, ty vole, hovorím mu nestrať to. Aha, čo spraví? Tvoja postava je Carver, moja je Isaac. Ticho. No, hej, dobrý point, no. No, dobre. Oh. To doslova pripomína záver jednotky. No, hej. Teraz sa objeví Nikol, ty vole, a ten ich hnusný... Nie, vedľa bude Isaac. Ellie, make us whole! Isaac? Isaac? Are you there? Carver? My sa vrátime. Isaac? Dudun, dun, dun, dun. Hasta la vista, baby. I'll be big. It's gone too. Isaac, you did it. Je akurát, že tá chobotnica mu určite tú fotku zožrala, no. A tú ránu si ošetri, hej. Hlavne. Aby si nejaká infekcia sa ťa mňa zaniesla do toho. Pekný raketoplánik. Jak ten lietavci karavan. Tales from the Borderlands. No jo. Gunner Wright. Jako Isaac Clark. Ešte tam niečo aj po titulkoch, že? Má byť niečo vôbec po titulkoch? Prosím? Po titulkoch vôbec niečo je? Myslím si, že nie, je tam niečo ešte. Akože, tak vieš... Nemám skipovať, nie? No, dnes som si teraz istil, či keď to skipneme, že sa to spraví, alebo nie. To je ten problém. Asi radšej nie, alebo... asi to bude až po titulkoch, žiaľ. No veď, najhoršom to strihneme, vieš, poďte na koniec toho. To je to najmenej. Duo, ty vole, hento, z ktorého by aj Doomguy hento bol nadšený. Akože, táto pieseň, hej? Hej, je to celkom hento good, ale pridajte trošku viacej hento toho heavy metalu, hej? Dead Space plus Doom, to by bolo. Predstav si, že by bola nejaká scéna, totálne prečíslený, a Isaac, look to your left, a zrazu portál a tam Doomguy. Reinforcements incoming. Pozemský jazyk, ty vole, čo boli, ty vole, predátorovia? Trošku pripomína, čo? To, čo majú predátory. Hej. Mám taký pocit... Je, proste to... Slovakia symfónia orchestra... Ale neeeee! To si robíte srandu! Konečne uznali, že existujeme. Ashley Liu. Jim Cummings. Dui. Chen Fengzhen. Chen Kui. Dai Zhengong. Jiadou, nestíham. Ale je to pekná hudba na záver. To treba uznať. Je, minko, ty kokos. Je tam vôbec nejaká známa pieseň, teda, alebo song z toho soundtracku, okrem toho záverečného?
keď sa to tam rozbehlo? No. A nie, nie, čo? Takže najlepší song je v traileri. A na záver hry, super. DJ Hawk. Troy Reynolds, ty vole, skombinovali Ryana Reynoldsa, ty vole, a Troya Bakera. To je syn, nie? Zobrali DNA obi dvoch, spojili a mažen to. A teraz hej. Španielsky? Prečo je tam dvakrát Anna Richard? To čo bolo za VIP? tak nech si to... Nechcel, aby pri nej nikto sedel, no tak. Lebo ak to bola menovkyňa, tak je to veľmi zaujímavá. Aha, zase Anna Richard. To čo je? Italia, no. Bolónske. Pandolfi Silvio. Kde chceš tu všetko? Kolombo! Kolombo! No, tak asi kvôli tebe tento, tých 10 eur, alebo koľko za to DLCčko chceli, tak si to kúpim rozhodne. Čo ťa presvedčilo? Teraz naše komentovanie tituliek? Asi, hej. Hral som približne 20 hodín Dead Space 3, ale viete čo, až tieto titulky ma presvedčili, že si to kúpim. To DLCčko. Doteraz to bolo mech, ale tieto titulky mega. Strašne sa mi páči čítanie textu. Gore Pirvanescu. Oh, to je ako Dimitrescu z Resident Evil 8. Ruxandra Raduj. Razvan Bazajak. System Test EA Digital Platform. Hej, za ten internet sa pekne ospravedlňujte inak. Online Test Group. No aha, Colin Tullius. Počkať, Craigovi brýle? To čo je? What the f... Craigovi brýle, to čo je? A zase ten DJ Hawk, ty vole, alebo čo to je? Gatsby. Jimmy Hawk, ty vole. G-Fame Mefren. Pop Sound. Čo? Je mi nekoľko vás tu je, ty vole. A máš to svojho Reynoldsa. Ďakujeme komu? GTMDPCK chat, čo? Je mi ne. Ale už sa blížme ku koncu, podľa tohto, že sú tu tieto správičky. Dark Juggler. Čo? Tam bol Dark Juggler. Pixel. Pixel? What the hell? What? De Amo nejak... Jimmy L. Matt Balkal MGL. To je nejaký song, ty vole, alebo čo? Neviem. To Isaac Clark and the Mom for introducing us. Čo? Dříve v Dead Space. Prečo preložili to dříve? 2011. Máme tam si niečo, že tam je. I do not know now. I am having too much fun. Heli. Musíme ti kúpiť nový mikrofón. Tento teskový stojí za hovno. A áno, server, na toto sme čakali tých 20 minút, alebo koľko to bolo. Budeš prdol.